Do dnešného zápasu sme nastupovali s takým rešpektom, pretože vieme, že Dunajská Streda má svoju kvalitu, má svoju silu, chcú hrať kombinačný futbal. Tam sme urali remizu 2-2, možno s takým menším šťastím, ale a na druhej strane sme mali takú seba dôveru po tom domácom víťazstve 5-0. Zápas sa pre nás začal vyvíjať dobre, otvorili sme skóre. Potom síce super mal iniciatívu na svojich kopačkách, ale do šance sa nedostávali, sme ich nepúšťali. V tomto musím pochváliť chlapcov, že hrali veľmi obetavo, veľmi koncentrovane, aj keď super mal naozaj veľké individuality v týme, ale dokázali sme ich ustrážiť. V druhom polčase sme naďalej pokračovali v takom trpezivom, zodpovednom, spoľahlivom výkone a nakoniec, aj keď trošku možno so šťastím, sme strelili druhý gól. Ale už potom si myslím, že zápas bol aj z našej strany celkom pekný a pridali sme ešte ďalšie dva góly, čo sa veľmi teším. Takže sme veľmi radi, že sme týchto 5 zápasov završili s takouto bilanciou a hlavne, že už strelame konečne aj veľa gólov.